Vo štvrtok 6. decembra, práve v deň, kedy slávil svoje meniny, pripravil Mikuláš deťom v Holíči príjemné prekvapenie. Úderom 16. hodiny zavítal v sprievode anjela a čerta na zaplnené námestie Mieru. Tentoraz však prišiel trocha netradične, na koči. Trojicu hostí po ich príchode privítali zamestnankyne Centra kultúry a športu i oddelenia kultúry Mestského úradu, ktoré mikulášske podujatie pripravili. Hneď potom sa Mikuláš ujal jednej príjemnej úlohy, rozsvietil stromček na námestí. Usadnúc do kresla pod vianočne vyzdobeným dreveným prístrežkom, spolu so svojimi druhmi pozorne sledoval program plný pesničiek a básničiek, ktoré so svojimi učiteľkami nacvičili deti z materskej školy v Holíči z pracoviska na ulici Čabelku. Vystúpenie tých najmenších sledovalo množstvo ďalších detí. Mnohé z nich si so sebou priniesli nakreslené obrázky, na ktorých podľa výzvy Mestskej knižnice namaľovali Mikuláša, ako ho poznajú a vnímajú vlastnými očami. Po kultúrnom programe prišla všetkými s napätím očakávaná chvíľa. Každé z detí netrpezlivo čakalo, kedy dobrosrdečný deduško začne rozdávať sladké darčeky. Dočkali sa nakoniec všetky. Mikuláš obdaril malou sladkosťou každého, k tomu priniesol namaľovaný obrázok a ušlo sa aj ďalším, ktorým sladkú dobrotu pomohli porozdávať aj anjel s čertom. Pripomínať tohtoročného Mikuláša však bude nielen sladká odmena, ale aj obrázky detí, ktorými sa budú môcť pochváliť ich malí tvorcovia a ktoré si budú môcť poprezerať aj všetci návštevníci, ktorí počas holíčskych vianočných dní zavítajú na námestie Mieru. Mikuláš s čertom i anjelom potom nasadli do svojho koča a z námestia Mieru sa pobrali na návštevu detí v detskom domove v Holíči. Tu všetkých obyvateľov príjemne prekvapil jeden nevšedný darček, symbolický šek v hodnote 10 000 korún, ktorý osobne prišiel odovzdať primátor Zdenko Čambal na obnovu športového vybavenia domova. Vo štvrtok 6. decembra rozdával Mikuláš úsmevy a hrejvý pocit v srdciach spolu s milými anjelmi, nezbednými čertíkmi i zvieratkami z divadielka Mechúry Koščúrik i na iných miestach v Holíči. Divadelnou scénkou podľa známej rozprávky študenti 3. C z Holíckej strednej odbornej školy spríjemnili tento deň okrem obyvateľov Holíckeho domova dôchodcov aj našim najmenším, bývajúcim v azylovom dome Emauzy. Deti so zatajeným dychom sledovali Mechúrika Koščúrika na veselom putovaní s jeho zvieracími kamarátmi. Idú a idú až za veľa, poslednú ďalšieho priateľa. Pán Boh šťastia daj vám, dráci. Ty si kto? Lesný skrzajačík, čo je sám vo svojom dúpeti. Pri vás je lepšie času letí. No poď. Plné dojmov potom nesmelo, ale s rozžiarenými očkami privítali Mikuláša a jeho spoločníkov, anjelikov a malých čertov. Štedrý deduško všetkých príjemne prekvapil nevšednou nádielkou. Vďaka myšlienke študentov 4. A zo strednej odbornej školy v Holíči, ktorí vyhlásili na škole zbierku detských hračiek a kníh, deti z Holíckeho azylového domu mali tohtoročnú mikulášskú nadielku o čosi bohatšiu. Darčeky, cukríky a iné sladkosti, ktoré si prevzali priamo z rúk Mikuláša, im urobili veľkú radosť, rozihrali srdiečka a potešili ich detskú dušu. Nezabudnutelné dojmy umocnili na záver aj dve pesničky. A jedna z nich všetkým pripomenula, že sa blížia najkrajšie sviatky roka, Vianoce. Každý deň budú vraj Vianoce, ticho šepkajú ľudia po vonku. Už sa nám ozlátko lígoce, čo však ukrýva iba kamienok či sladkú